Je to tu, naozaj nastal čas. Vladimír Drákula Moravčík spravil v klietke to, čo tu viselo vo vzduchu, ukončil si kariéru. Kedy prišlo to definitívne rozhodnutie, že naozaj to spravíš? Vieš, celý týždeň mi to išlo v hlave, ale som s tým nejako bojoval a viac menej dneska už tak definitívne som bol doma presvedčený do obeda. V tých hodinách, keď som čakal na ten zápas. Bavili sme sa dva týždne späť a tam si ešte nebol úplne rozhodnutý, nechcel si na to myslieť, ale vieme, že v priebehu tých týždňov sa to zmenilo, tak skús to možno aj popísať naozaj z tvojho pohľadu. No tak ako vravíš, presne tie dva týždne som ešte nevedel čo a potom keď som sa tak spätne spozeral za tou kariérou a vlastne čo všetko mám ešte na tej hlave naložené, tak som usúdil, že naozaj bude čas sa venovať tým veciam druhým a tú kariéru ukončiť vtedy, keď je najlepšie, ale v podstate posledné tri zápasy som mal všetko výherné, naozaj odchádzam, si myslím, že v tom najlepšom, lebo naozaj sa cítil skvelo, vždy som aj vravel, keď som bol na oktagóne posledné zápasy, že sa cítim vo forme naozaj skvelej, veľa som zmenil v tej príprave, všetko mi to pomáhalo, aj dneska som sa cítil skvelo, ale naozaj treba skončiť v tom najlepšom a teraz som teda usúdil, že teraz je ten správny moment. Vieme, že naozaj sú prípady bojovníkov, ktorí presne nevedia si vystihnúť ten správny moment a ťahajú to až príliš dlho. Bolo to aj niečo, čo si mal tak v hlave, že tam sa nechceš dostať do takého niečoho? Ešte to som práve, že až tak v hlave nemal. Tým, že som sa cítil naozaj skvelo, je to ťažko uznať, že kedy je ten moment, že teraz je naozaj to dobre skončiť. Ale tak som to v sebe cítil, že naozaj je čas, že v tej kariére som naozaj spravil všetko, čo som mal a myslím si, že som v nej aj dokázal všetko, čo som mal, čo sa dalo. Samozrejme, absolútna legenda. Svetový titul VMC a to by sme naozaj mohli ešte dlhšie vymenovať všetky tie tituly a opasky, pretože teba nejde nejako prirovnať nejakým iným legendám, pretože ty si tá legenda, ku ktorej budeme teraz prirovnávať aj tie ďalšie generácie, aj zápasníkov, ktorých ty vychovávaš vo svojom vlastnom gyme. Presne ako vravíš, v podstate není ešte asi nikto taký, ktorý by doniesol toľko titulov, hlavne von zo sveta. Blížil sa k stovke zápasov zo skoro 90 vyhratých. Ale vieš, ja som sa nikdy ani na to nepozeral, že zbierať tie tituly. Proste ja som do kariéru išiel, je to cesta v podstate toho bojovníka a ono to išlo samo. Takže ja som rád, že to takto vypálilo a myslím si, že Československo má veľa dobrých chalanov, ktorí môžu ma nasledovať tú moju cestu. Mal si v podstate dva zápasy v relatívne krátkom čase. Zohralo aj to tú úlohu v tom tvojom rozhodnutí? Určite. Ako myslel som si, že mi to pôjde ľahšie troška, ale bolo to náročné. Hlavne to bolo náročné nie v tej pripraviť sa fyzicky, ale tými povinnosťami naozaj predsa doma rodina, dve deti, klub, organizácia, DFN, takže je toho veľa a to zohralo veľkú rolu. Samozrejme, v rozhovoroch sme sa o tom rozprávali, že či ukončíš to, alebo ako to je, určite sa na to pýtalo aj tvoje okolie. Vytváralo to na teba taký ten tlak, že každý z každého rohu sa ťa niekto pýta, ukončíš to, neukončíš to, budeš pokračovať? Poviem ti tak, že polovica ľudí bola tak, že netušila, že čo sa dneska ide deať. Polovica bola taký, že niečo som povedal, ale nebrali to vážne. Ďalšia štvrtka bola taká, že mi vraveli, že mi odkopnú rukavice, keď ich položím do stredu, že nech sa to neopovážim spraviť. Ale no, ja som to tak cítil, že ja som vedel, že to dneska spravím. Poďme sa trošku porozprávať aj o tom dnešnom zápase. Zvolen, atmosféra naozaj fantastická. Zvolen privítal Grófa Drákulu, ako sa patrí. Skvelé, ako musím poďakovať všetkým tým ľuďom, že vytvorili tú atmosféru, bola neskutočná, naozaj som si to užil. Musím povedať, že super tvrdý, že som naozaj nečakal tý kokos, ako ustal tam aj tie spotky, aj tie lakte na hlavu, aj direkty, celkom narazené prsty, ale ako Brazílec naozaj klobúk dole. Naozaj bol nepríjemný. Ty si presne hovoril, že proste s Grófom Drákulom musí padnúť v prvom kole, ale naozaj ten veru neprišiel si len po výplatu, ako sa hovorí, tento prišiel dneska bojovať až do úplného konca. Presne tak, presne to je na tom, že neznáma, vieš, že videl som zápasy spred troch rokov, asi mal tiež pauzu, keď bola tá korona, nebolo tam nič o ňom. Videl som, že len taký, že veľa kope, čo aj dneska v podstate znova preukázal, že hlavne sádzal na tie nohy. No ale ako drží, ako slučný, ako naozaj som si siahol na svoje dno.
A teraz čo ďalej? Asi ty nejako nemáš núdzu, že o to, čomu by si sa venoval. Ešte teraz do toho si mal samozrejme aj vlastný tréning, zápasy, takže dá sa povedať, že trošku sa ti uvoľní zase priestor, aby sa mohol ešte plnohodnejšie venovať tým ďalším aktivitám, či už v klube, alebo čo sa týka organizácie DFN. Určite mi troška odpadne, hlavne z toho tréningového procesu ja vypustím. Začnem sa venovať určite v klube, lebo ja som tam posledných 5 mesiacov naozaj nebol, tí chalani ma nevideli, ja som si v podstate prípravu riešil sám. Takže naozaj oni dneska, čo aj zápasili z klubu, tak som mňa nemali absolútne nič, tí chlapci. Takže za to som im aj ďakoval, že si ich vážim, že naozaj k tomu pristúpili zodpovedne. A teraz tá cesta bude hlavne teda v gyme, hlavne rodina, troška leto si užiť, prázdniny. No a potom naplno od septembra sa venovať znova tej scéne bojovej. Tak ja nekončím, takže ja budem stále tu. Krok Dracula neodíde a ja by som ešte na záver znova vytiahol tú príhodu, zápas v Selciach, tam ten ring, tie podmienky a dnes veľký štadión vo Zvolene, všetko to hučalo, bolo to pripravené na ten veľkolepý príchod, nástup Grofa Draculu a aj ten zápas. Keď si to nejako skúsiš premietnúť hlave a porovnáš si tie podmienky pred tým, ja neviem, 20-tými, 15-tými rokmi a dnes. Vieš čo, ja som, ďalšia z vecí bola, čo som sa pripravoval, aby som emočne to zvládol, lebo naozaj aj tá pesnička, čo si púšťam posledne tie pocity, tak robia vo mne obrovské emócie. Normálne som sa musel na to psychicky pripraviť, aby som to zvládol, aby som tam náhodou nešiel nejako rozladený. Ďalšie tí ľudia do toho, naozaj tá atmosféra bola skvelá. No čo ti poviem, proste to naozaj pred 20 rokmi sme boxovali pod jednou žiarovkou, normálne pri krčme, kde bolo pár divákov, aj to takých skalných, ktorí viac menej poznali vždy toho lokálneho bojovníka. Dneska je to, sami vidíme, je to trend, proste tí ľudí to baví. Ja sa tomu samozrejme teším, lebo ja hlavne chcem propagovať ten bojový šport, že je to šport, teda je to o pohybe, je to vlastne o uhyboch. Nikto nechce tam si nahádzať na hlavu, nikto nechce mať zlomený nos. Každý sa snaží pracovať s tým pohybom, uhyby. A to sa snažíme dávať tým divákom, aby v podstate snažili sa pochopiť, čo je vlastne ten bojový šport, to bojové umenie. To je určite naozaj posolstvo, ktoré si ty už dokázal rozširovať počas tej tvojej kariéry, takže ja negratulujem teraz len k tomu dnešnému zápasu a víťazstvu, ale naozaj k celej 20-ročnej kariére, počas ktorej si bol tým ambasádorom bojových športov a verím, že aj to vidím na tebe, že ty tú úlohu chceš ťahať aj ďalej. Určite ďalej s ním budem pokračovať a hlavne ukazovať tým tej širokej verejnosti, že akí sú tí bojovníci, aké majú za sebou príbehy. Prečo to vlastne robia ten šport? No, vieme, že je tvrdý. Hej. Naozaj to nie je jednoduché tam vliesť a ísť márovať s protivníkom z inej zemi, ktorý proste príde vás tam poraziť. Takže to ma na tom baví a hlavne prezentovať tých chalanov, ktorí naozaj tomu obetujú celý svoj život. Oni nemajú viac menej, začínajú v tom 20-ročnom veku, kedy by sa mohli flákať po mestách a žúrovať a naozaj obetujú tomu všetko, len aby boli úspešní, len aby niekde sa dostali, aby vyhrali nejaký pás. Veď ono, veľmi dobre vieme, že tie peniaze tam nie sú vôbec vysoké, že to je naozaj, tie prize money sú tam úplne smiešné. Takže tí chalani tomu obetujú neskutočnú drinu. Potom idú stále to dobitý na druhej stanu a veľa z nich na druhý deň ide do roboty. Takže musíme si aj to uvedomiť, že ten šport je naozaj náročný a že si zaslúžia určite rešpekt a hlavne takéto publikum. Samozrejme a obzvlášť to platí, pokiaľ to hovoríš ty. Ešte raz obrovské gratulujem, klobúk dole, Grof Dracula, Vladimír Moravčík. Ďakujem ti pekne.